Ahojte, ja som Mišo. Myslím, že také rýchle tempo ako Peťo asi nezvládnem, ale každopádne mojou vášňou sú rodokmene. Rodokmeň je to také trošku zvláštne slovo a keď som zakladal nejaký čas dozadu živnosť, tak sa ma pani na obrade opýtala, no a to kde budete akože sadiť? A hovorím, ja to sadiť nebudem, ale chcem s tým niečo urobiť, baví ma história, baví ma príbehy, takže budeme sa venovať tomu. A to, ako vlastne aj vidíme, rodokmeň je nejaké zachytenie času našej rodinnej histórie na kuse papiera alebo nejakého iného materiálu, pergamena alebo niečo podobné. Čiže to je ten rodokmeň. Ale okrem toho je to príbeh každého jedného z nás, ktorý má nejakých svojich predkov. A tak ako v troch patráčoch máme tri otázniky, tak čo sme si odpovedali, na čo nám taký rodokmeň bude a ako ho zostrojiť, tak to si povieme. Tu je, častokrát teda poznáme veľkých kráľov, svetových lídrov, Otta von Bismarcka určite každý pozná, ale napravo je môj prastarý otec, ktorý mňa začal zaujímať, volal sa takisto ako ja, Michal Rázus, a on bol plotníkom na váhu a práve cez ten jeho príbeh to aj mňa trošku začalo zaujímať. On splavoval drevo z Liptova až do Budapešte, kde to používali na stavby domov a palivo možno. Prežil celý život na vode. A naozaj bol to veľmi zaujímavý a tvrdý život, do 90-ky fajčil. Ale každopádne, toto sú jeho synovia a oni dneska by sme ich nazvali, že startupisti možno. A pretože oni si kúpili takú loďku v 30-tych rokoch, nazvali ju Kríza, celkom dobrý marketingové meno. Tak aj dopadli potom možno, ale každopádne vozili ako prví turistov na Vrbickom plese v Nízkych Tatrách. Takže aj skrz týchto ľudí mňa to tak trošku začalo baviť a chcel som sa mi dozvedieť viacej. No a tu som zvolil takýto obrázok Harryho Pottera, lebo naozaj, ten rodokmeň je pre nás nejaké zrkadlo, v ktorom vidíme tú svoju minulosť, to dobré, aj to zlé možno, čo bolo, ale každopádne je dobre sa vidieť pravdivo, nie je dobre si ten obraz prikrášľovať. A napravo ešte taká zastávka, Serka Trova, to znamená, kto hľada, nájde, a to teda radím každému, kto má chuť sa do ničoho takého pustiť, trpezlivosť. Čiže ako začať? Dobre je porozprávať sa možno s nejakými starými rodičmi alebo príbuznými, ktorí môžu čosi vedieť a oni nám dajú práve to 3Dčko, tie zaujímavé príbehy, rodinnú históriu, čo vlastne s nimi môžem prežiť. A to, čo už od nich nezistíme, tak sa dá potom zistiovať nejakými ďalšími kanálmi, napríklad ísť na Cintorín a tam sú určite vždy nejaké prekvapivé informácie. Možno častokrát také strohé, hej, že máte tam dátum, narodenie, umrtie a celý ten život je iba pomôžka medzi tým. Ale každopádne posunie vás to niekde ďalej. Dozviete sa čosi viacej a môžete si to dať do nejakého kontextu. No a ak si myslíte, že teda to hľadanie a tá tvorba toho rodokmeňa, tak je to sedenie v nejakom archíve nad starými knihami a mapami, tak áno, máte pravdu. Aj keď dneska je strašne veľa už digitalizovaných a okrem toho archívu sa oplatí preostrovať aj internet trošku a popozerať, čo sa tam dá nájsť, lebo naozaj tam toho v skutku veľa. Takže keď už hľadáme a pustíme sa do toho tak naozaj serióznejšie, tak je dobré si uvedomiť, že nie je to tak dávno, čo sme ešte boli Rakúsko-Uhorsko a bola to naozaj obrovská monarchia, ktorá zaberala celú strednú Európu takmer. Mal som pani, ktorá sa veľmi tešila, že ona má predkov z Galície, že je Španielka, no ale chyba lávky, bolo to Poľsko, Halič, vlastne len tam to bola napísané Galícia. Čiže sú tam veci, s ktorými treba trošku počítať, mať taký nejaký kontext a možno trošku aj historický prehľad. A tak ako sme videli tie krajiny, vlastne tak v tých budú aj tie zdroje vlastne napísané, či už to budú nejaké staré krstné listy, alebo rodné listy, alebo nejaké iné dokumenty, tak vlastne počas Rakúsko-Uhorska sa budeme stretávať predovšetkým s maďarčinou, alebo to mal byť obrázok v latinskej matrike, neviem prečo to není, čiže môžete sa stretnúť napríklad matrika Sepulty, Baptistaty a tak ďalej. No a uvidíme, že či sa nám aj niečo ďalšie ešte objaví, alebo to sa už budeme iba improvizovať. Kamaráti, priateľa z urbaniky, máme nejaký tip? Dobre, ďalší obrázok vidí, výborné. Takže, kde býva Adalbertus Spiklo? A to je ďalšia taká rafinovaná otázka, lebo mal som uja Vojta, ktorý býval v Spišskej Novej Vsi, a to je presne on. Čiže musíme tam vrátať aj s tým, že tie staré matriky budú písané presne v tých jazykoch, čo sme si hovorili. A vlastne všetky tie mená, buď ľudí alebo miest, budú konvertované do nejakých iných jazykov. A keď sa zasekniete, ako sa to stalo mne, že hľadáte ľudí, ktorí tu už proste neboli, tak som uverejnil inzerát v jedných novinách v Žarnovici a na základe tohto inzerátu sa mi 2 mesiace neskôr ozvala pani a hovorí, že
No, moja 90-ročná mamka je slepá a ja som to iba prečítal a ona si to pamätala. A na základe toho sme naozaj našli vlastne tých ľudí, ktorých sme hľadali. Okrem toho, že teda hľadáte matrika, je dobre naštívať miesta, a to som úplnou náhodou našiel kostolík pri Košiciach, kde je takmer až ako výjav z Danteho pekla. Áno, tu vidíte presne, diablíci ťahajú ľudí do pekla, tu sú slavotovidná, sú tu ľudia zavesení na háky. Čiže je to trošku ako život, že niekedy sú tam aj veľmi ťažké a zlé proste veci v tom produktmení, ktoré ale dobre poznať a proste nejakým spôsobom zvládnuť a možno sa z nich poučiť. No a keď sa už tomu venujete, tak je fajn si všetky tie príbehy aj spísať, lebo myslíme, že si to zapamätáme, ale pamäť je zradná, ľahko nás sklame. Čiže to som raz našiel naozaj rodinu, ktorá má takýto fantastickú kroniku urobenú. A je dobre si tie príbehy spísať. A ak nemáte počeroch čo robiť a nie ste až tak talentovaní, rovnako ako ja, čo je krásne horšie ako moja 5-ročná dcera, tak potom ja spolupracujem s dvoma šikovnými autormi, Maťou Kudla, Prešovčana, Katka Šmiesterová, ktorí dokážu vlastne takýto rodokmeň namaľovať a nejako graficky stvárniť. A aby som ešte povedal, jeden taký príbeh, že aj v Prešove vlastne som mal možnosť spolupracovať zrazu s ľuďmi, ktorí robia úplne, že veci niekde ďaleko nado mnou. Oslovil ma tento pán z Finding Your Roots, ktorý hľadá vlastne korene amerického komika Billa Mayhera a podarilo sa mi zistiť, že vlastne jeho prastarý otec je pochovaný tu na Prešove a možno niektorí z vás budú poznať toto miesto, minimálne si blízko 3 a snáď poznáte tam aj židovský ortodoxný cintorín, čiže prastarý otec toho Billa Mayhera je pochovaný tu na presne na tomto cintoríne, tam je dokonca ešte aj perom vyznačené, že kde asi v ktorých miestach by mohol ležať. Aj keď ten hrob sa už nezachoval, lebo ho vlastne zmýla voda. Čiže ja by som ešte chcel zaželať vlastne, ak sa do toho pustíte, ak o to budete mať záujem, aby sa vám darilo, aby ste objavili čo najviac z vašej rodinnej histórie, lebo to sú presne tie príbehy, ktoré nás istým spôsobom dotvárajú. A aby ste nezabudli popritom aj na svoju súčasnú rodinu, takže aby ste sa potom tie zážitky s nimi podelili, to je práve tá najväčšia zábava. Takže ďakujem vám pekne, priatelia, no a ak by ste sa náhodou veľmi zasekli, tak vám samozrejme rád pomôžem. Ďakujem pekne.